Dámy a páni, dnes je špeciálny deň. Možno sa pýtate, možno ste tu prví. Možno sa pýtate, že v čom je taký špeciálny, však je iba 26. august. Pre niekoho je to klasický deň, kto má narodeniny alebo meniny, tak prajem všetko najlepšie, ale toto není téma tohto videa. Dnes, 26.8.2025, máme tu 2 roky, čo sa nachádzam na YouTube scéne. Tento kanál som si založil 26.8.2023 a neuveriteľne to rýchlo zbehlo za tie 2 roky. A za tie 2 roky sa z toho veľmi veľa stalo. Natočil som 157 videí dokonca na môj hlavný kanál a získal 586 odberateľov, za čo vám extrémne ďakujem. A niektoré videá získali dokonca väčší úspech, ako som sám očakával. Samozrejme nie všetko bolo jednoduché, niekedy boli nejaké faily, alebo zle nahrané videá, alebo technické chyby, ktoré sme už museli vyriešiť v postprodukcii, no ale to najdôležitejšie, boli ste tu vy so mnou a dúfam, že ďalej budete, pretože ďalší rok budú nové projekty, snáď, dúfam, že to vyjde. A možno sa pýtate, že aké moje video bolo prvé nahraté, tak bolo to toto. Inak je dobré zmieniť, že moje prvé video je súkromné, vzhľadom na to, že je v zlej kvalite a nič tam viac menej nerozprávam, ale už druhé video si môžete pozrieť na mojom kanáli. Video bolo v zlej kvalite natočené a to bolo iba taký spontánny nápad, bol to 1 augustový deň, čož je práve dnes. No a ja dúfam, že to budeš aj ďalší rok a chceš, aby ti žiadne ďalšie nové videá neušli, tak budem rád, keď tu zanecháte odber, like, zvonček. No a my sa vidíme pri nejakom ďalšom spoločnom videjku. Toto videjko je taký kratšie, majte sa krásne a pozrite si nejaké iné videjka.